Je to ďalšia challenge. Zdravím všetkých trolice, moje meno notifikácie tam pri ďalšom videu. Bude to Citron Challenge. Ja vás tu vítam. Práve som sa pustil do tohto videa znova. Vy ste rozhodli na Instagrame, že by ste chceli vidieť to video. Mám ho v počítači 2 roky. Natočené, zostriehané, ale bral som to jak totálnu demenciu a trapnosť, tak som to nevydával, ale tak ma napadlo, že vám to hodím jak anketu na Instagram, vy ste si to vyhlasovali, malo to až 9 hlasov, myslím, neviem, však tu vám vybol screenshot a ako tak idem trošku tam pridať hudbu, trošku ešte tam pridať nejaký edit, lebo to bolo dosť suché a snad sa vám to bude páčiť, jak to je totálne trápne, ale nebojte sa, čoskoro vyjde ďalšie video a to už bude nové. Aj z tohto nového prostredia, aj toto hovorí 2 roky staré, takže aj iná izba, aj všetko. Takže snad to vydržíte, vaše oči aj uši. Hoďte like aj odber, ak sa vám to bude páčiť, lebo ale mohli by ste ho hodiť, aj keď sa vám to nebude páčiť. Nič, nechám vás už pozrieť. Užijte video. Oproti Cibuli Challenge, čo som točil pred vyše rokom, tak sa zmenilo to, že mám tričko. S citrónom, síce nie jem čistý citrón, viem, že niektorí ľudia tiež jedia čisté citróny, ale bude to možno menšia bolesť pre mňa ako tá cibuľa. Ste tu kvôli challenge, ja som tu kvôli challenge, tak prečo to zdržiavať? Nebudem okolo toho robiť taký cirkus, ako okolo cibule, že nevládzem, nedám to, zomrem. Ne. Je to rebel! Je to citrón. Som pripravený na to, že mi strpnú pisky, že jazyk mi odumre, že sa tu budem ksichtiť jak chuj, ale mohol by som to dať. A inak, ak je tu náhodou niekto, koho to reálne zaujíma, že kde je Cibula Challenge číslo 2? No není, nedali ste 30 lajkov, je tam 13 lajkov. Čo vám poviem? 30 lajkov tam dajte vtedy, až bude. Ale máte na to čas iba do konca tohto roka, inakšie sa to ruší. Ja na to kašľam. Kašľam na celú cibuľu, máme tu citrón. Ešte predtým, jak začnem, som si všimol, že tam nevidím kôstky. Neviem, či som ich dajak akurát prerezal, že vypadli, alebo to je dajaký bezkôstkový, či ďadierkový, či čo to je. Takže neviem. Ešte predtým, jak si zakúsnem, hoďte na toto video like, dajte odber, ak si tu nový. Ok, natáčam už skoro 5 minút a ešte som ani nezahryzol, takže na zdravíčko. To sa nedá prekúsať. Na trasie. Ok, prvé sústo, kyslé, ale čakal som dačo horšie. Čím dlhšie budem jesť, tým horšie to bude. Pokračujeme. Kyslé. Pomaly mi trpnú, začínam sa potiť. Teda však poznáte to. Keď dačo jete teple, alebo keď jete rýchlo, alebo hocičo. Neviem, kedy, proste keď jete a sa niekedy normálne cítite, že začína potiť ksicht. Alebo ani nie, že ksicht, celé telo, ale ja cítim momentálne zatiaľ len ksicht. Pokračujeme. Ja neviem, či to len tento citrón je taký. Alebo všetky citróny sú také, že dokážem ich zjesť, si sa ma kruci, ale dokážem zjesť. Neviem. Dobre, nevydržal som to. Chcel som, že poker face trošku. Trošku som dal, ale nevydržal som ten aftertaste. Dobre, keďže táto challenge je zatiaľ celkom ľahká, až na to, že to ksichtím a trošku potím, skúsim spraviť jednu vec. Celú túto polku si dať do úst a zjesť. Nie po kúskoch, ale celú. Bojím sa, že toto bude problém. Celá polka na šupu, hej? Toto je pre vás.
Už to je sladké. Už mi odumrel jazyk. Fuj. To bolo hnusné. Celkom dosť. Normálne ma až napínal, že ste mohli vidieť. Challenge je za nami. Celkom dlho som ju zase odkladal. Som myslel, že to nedám. Kvôli tomu, že to bude veľmi kyslé, ale dalo sa to. Ak vás dačo napadne, alebo mňa napadne, tak bude ďalšia challenge. OK ľudia, nebudem to už tu naťahovať. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, dajte odber, ak si tu nový. Zaškrtite zvonček, nech vám neujde žiadne moje nové video. Napíšte nejaký koment, napíšte nejaký nápad do komentu na challenge, alebo celkovo na nejaký sketch, alebo nejaký nápad na video môžete. Kľudne nechám vám voľnú ruku, možno sa toho chytím, natočím to. Uvidíme. Zazdieľajte tento kanál, tieto videá. V popise máte ten Twitch, máte tam aj Instagram. To by bolo odo mňa dneska všetko. Ja sa s vami lúčim. Uvidím sa pri ďalšom videu. Dovtedy sa majte a čaute.